Softek je slovenský software house. Je to slovenská softverová spoločnosť, ktorá okrem takej tradičnej dodávky softverových riešení robí aj projekty, ktoré sú viacej business consultingové, ale primárne robíme teda dodávku softveru na mieru pre našich zákazníkov s cieľom, teda s hlavným dôrazom na to, aby tie naše riešenia prinášali nejakú business pridanú hodnotu zákazníkom. Možno čo nás odlišuje od ostatných software vendorov, ktorí sú tu na Slovensku, tak je, že my sme naozaj lokálna firma, ktorá vyrastla na Slovensku, vyrastla z akademického prostredia a máme v DNA zakodované to výskumníctvo. Čiže nebojíme sa ísť s klientom aj tie cesty, ktoré ešte niekto iný neprešlapal. Nebojíme sa takého pionieringu, ktorý nerobí každá firma. Ja som teraz v Softeku 2 roky. Aktuálne pôsobím na pozícii riaditeľa pre divíziu telekomunikačných systémov, čo má na starosti všetkých našich telekomunikačných zákazníkov, ktorým sa venujeme. Starostlivosť o týchto zákazníkov, dodávky projektov, aby tie projekty boli na čas, aby spĺňali tie biznis požiadavky, ktoré zákazníci majú. Čiže celkovo má na starosti ten náš telekomunikačný trh, to naše telekomunikačné pôsobenie. Hľadáme ľudí, ktorí sa neboja nových vecí, ktorí sú hladní po nových veciach, po nových vedomostiach, ktorí sa neboja vysúkať si rukávy a dostať sa do projektového tímu, ktorý pracuje na projektoch u našich zákazníkov. Hľadáme ľudí, ktorí sú akční, ktorí sa neboja nových víziev a ktorí sa neboja pustiť sa do niektorých neprebádaných oblastí. V dnešnom svete, kedy firma, ktorá sa nevenuje inovatívnym technológiám, tak je firma, ktorá neprežije. Tak my sa snažíme venovať inovatívnym technológiám a hľadáme aj do týchto našich tímov ľudí, ktorí budú s nami prešlapávať tie cesty u zákazníkov v rôznych nových oblastiach. Takže pokiaľ nechcete zabiť svoju kariéru, kde si v korporáte nudnom, tak príjdite k nám, pretože u nás je väčšia zábava.